Takže dobrý deň, dneska si zahráme Minecraft Hardcore. A tentokrát si zahráme ešte ďalšiu sériu. Je tu so mnou aj Marek. Marek, pozdrav. Hola. No vidíte? No a už je tu vytvorený server. Už by tu niekde mal byť. Mám nový mikrofón, čiže nemal by byť zasekaný. Kde si? Na strome. Na jakém? Ja som už išiel dole. Aha, tu si. Dobre. Poď nakopať nejaké drevo. Keď sa vám bude táto epizóda páčiť, tak nezabudnite zanechať odber a like. Že, Marek? Áno. A koľko by mali dať odoberateľov? 50. No, tak to je hodne. Tak dáme si taký cieľ do koľko? Za 2 týždne budeme mať 50 odoberateľov. Aspoň dúfam. No dobre. Idem vytvoriť teda crafting table. Či ty už máš? Ja mám. OK. Polož ho. OK. Ty prajem zíru na kamene? Dobre. Tak tu tam bude. Bo netreba. Netreba? OK. Tu je. OK, idem za tebou. Kde? Tu. Tu je jaskyňa. Ja neviem, kde si? Kam si šiel? Tu. Sem. Ja som asi slepý, alebo co? Ja neviem, kde si? Počkaj. Chod tam, kde si bol. Už ťa vidím. Tu si. Tu sem. No, poď za mnou. Idem. Koľko má srdíček? Ja Aha, tu. Počkaj, ovca. mám všetky. Však som ťa chytil, tak jak môžem mať všetky? Mám všetky. Tam dole je uhlie, ideš preňho? OK. Alebo ja môžem ísť skoro sem padal do jamy. Ale není to hardcore tento svet, čiže môžeme kľudne aj zomrieť koľkokrát chceme, ale aj tak to môžeme do kolečka hrať. Čiže, máš už nástroje? Mám. Okay. Potom zober ten crafting, idem preto. Dobre. Počkaj, najprv zabijem ty prasa. OK. Mám zobrať aj ty Co? hríby? Či mám zobrať aj ty hríby? Asi netreba. Potom, keby sme neměli jedzení, tak by sme si spravili hríbovú polévku. No dobre. Ja idem teda sa pozrieť trošku nižšie, či tam je nejaké... Tam je tá lush cave, tam sú tí zelené listy, víš, že? Viem. Áno. Viem. Ja idem už pre prvé irony. Ja tu ťažím teda koule. OK. Ja idem pre tie irony. OK, už ich mám. Dobre, 2 iba tam boli. Je dobré. Na začiatok. V minulej sérii som mal 15 na začiatku, čiže... Akurát na motiku. Zombíka tu mám. Alebo na meč. Radšej motiku. Skúsime na tomto svete zabiť Enderdraka a spraviť všetky achievementy. Úplne všetky, čo sú v tejto hre. Áno. Snad sa nám to podarí. Ale ak chcete ďalšie diely, tak dajte 20 lajkov. No, to je dobrý počet. Ale to podľa mňa... skoro ma zabil creeper. Ale ja som profesionálny hráč. Určite som nechcípol. Vôbec.
Máš 2 série a tam one. Obidve skončili. No. Ináč, nepovedal som Hodný. vám v tej druhej sérii, no bohužiaľ som zomrel, no. Ja viem, vo skrine, nebudem vám rozprávať, čo sa stalo. Som nemal jedlo a zabili ma zombie, no skeleton. No ale dobre, to je jedno, to sa, akože sa to nestalo. Akože. Aj keď sa to stalo, ale v podstate sa to nestalo. Poď sem za mnou, ja som tu dole sem išiel kúsek. Kde si? V lesi. Super. Ale kde si? Naozaj, kde si? Idem. Dobre. A už čo čujem, tady som dole. Poď. No tam vidím ďalšie irony. Alebo počkaj, najprv než pôjdeme do tej jaskyne, som sa poučil, že musíme si zobrať nejaké jedlo. Lebo zahyneme. Mám jedno meso. Ja mám tiež jedno. Koľko máš toho ironu? Ironu včelak idem ťažiť ďalší. No keby tam startujeme axolotla, to by bolo úplne super. Aha. Aj keď neviem, nač by nám včelak bil úplne. To mi je jedno, potrebujem ho. Super. No dobre, ja idem ešte pre jedlo, naťažím tieto irony. Počkaj, kúknem, už mám 6. A je tu aj koule. Guličky. No dobre. Idem teda hore pre to mäso, dobre? Ale už bude aj pomaly zapadať slnko. Tu sme prežili prvú noc. To je jedno. Áno, je to vlastne aj jedno, no. Idem teda do toho lesa pozrieť. Aby som sa nestratil, dúfam. Zatiaľ tu nevidím ďalšia jaskyňa, ale nevidím tu ďalší zvieratá. Co? Že mám 2 staky a uhlia. Ty jedeš s tým uhlím. Ja nejedem, ja ho ťažím. Super. Skeleton. OK, mŕtvý, lebo som profesionál. Tu vidím toto, tak toto zničím. Tu zaberiem tí bobule. Ty si policajt? Proč? Lebo to dávajú na Joj plus profesionál. Super. Áno, naozaj. Áno, som. Tam je... Au, ja som možno mŕtvý. Tam je ten podpraporník Boborovský. Áno. A mistr... Neviem, ja nekúkam policajtu v akcii. Ale ne, to nie sú policajti v akcii. Ale aj policajti v akcii. Či? Áno, alebo aj Milan Tatárka. Super, áno. Ten je najlepší. On musí mať 5 hviezdičok z 5. To je v GTAčku. A však on je policajt, ne? Zlodej. No. No? Je to možné. No, je. Mám tu ďalšie irony. Mali by sme si vykraftiť štít. Mne zatiaľ dojde, že to je podkázaná hra. Čo? Mne zatiaľ príde, že to je iba podcast. Áno. Podcast s tebou, ťa vyslúcham. Jak Boborovský. O ne.
Mňa naháňa skeleton. Jajajaj, ten Discord. Okej. Dobre, už to je v pohode? Haló, Marek. Marek. No. Ja tu mám skeleton a ja som asi mŕtvý. Chceš pomôcť? Zastaval som sa. Mám jedno srdiečko. Tak neumri. Snažím sa. Tak sa snaž ďalej. Lebo na teba pošlem Boborovské. Ja na teba pošlem Tatarku. Ja na teba kečup. Ja horčicu. S Tatarku. Až barbecue. Kde je ten skeleton? Ja, že pôjdeš do barbecue. Už išiel preč. Išiel a neišiel, on je tady. Tu je. Ok, je mŕtvý. Ja som si myslel, že som mŕtvý. Jež. Jak to? Kde tam je ďalší? Jež. To není fér. Prečo tu je trilión? A ty kde si? Ďačím. A kde? V jamie. Dobré. Fú, žijem. Ale to bolo ofus. Alebo obranu. Áno. Fú, ja si idem spraviť štít, lebo Ja už mám. som skoro mŕtvý. A najprv si idem vypiecť jedlo. To je hlavné. Áno. Ty už vidím, že si ho použil aj ten štít. Fú. Tak som sa zlakol. Dobre. Ja som tam úplne dole. Najvíce, jak sa to dá, sem dole. Najviac to sa dá. Áno, v tej jaskyni. A ja som dosť dole. A ja... Tak čo, je dálej? Mám štít už. Ja si urobím rovno aj krompáč. A ja. Máš koľko ironov? Ja mám tak akurát. Ja mám 17. Ja mám 1, 3, 4, 8. 1, 3... Koľko? 1, 3... Toto je 2, 3, 5 a 8. 2, 3, 5... Aha. To je 5, 13. Jaj. Ja si vyrobím asi aj luk. Lebo mám na to materiály. Fú. Ešte, že som nezomrel. Som vážne rád. A keby ste chceli teda ďalší diel, tak ako povedal Marek, dajte 20 lajkov. Keď to dáte, tak budem vážne rád a uvidím, že sa vám táto séria naozaj páči. A
pokračujeme v natáčaní. Jak ti to jde? Dobre. Dobre, ja už sa idem sťahovať odtiaľto preč do teplých krajín. Ty si dali teplý, ty. Áno. Teda Že co? co? Čo sa spovedá? Ne. Dobre. Ty. Hm? Kde si? V jaskyni. A ja? Ja som skoro mŕtvý. Nič tu nevidím a som skoro mŕtvý. Ako pomenuješ tento diel? Tento diel? Nový začiatok. No to už bolo moje druhé video. No dobre, pomenujem to, že séria s kamarádom a dám, že názov epizódy ešte neviem, to sa ešte rozhodnem. Aha, ne, tady nešiel. Tady som byl Ja viem, aký dáš názov epizódy. No, daj. Že máme diamanty. Však ešte sme Aha, tak máme diamanty, no. 4. 4? Paráda. Mám tu lapis. Ale už ho asi ťažil, lebo... Ja mám uhlia, mám 2 staky. No. Potom ironu mám 17. Creeper. Redstone mám 51. Zlata mám 5 a práve zomrel. Áno. Jaj. Tak ja tu ani nemusím byť, však ty všetko spravíš. Idem si pre tie veci a asi sa nájdeme. Máme diamanty. Vidím ťa. Išiel po mne skeleton, už ne asi. Ešte tu mám nejaké veci. Fú, ale ja nemám... Tady vlastne toto. Toto môžem použiť ako jedzení. Podvaj mám. Dobre. Idem nájsť též diamanty. Asi by som povedal, že sa rozdelíme. A potom sa zase nájdeme, aby sme mali dvojnásobok. Ženský bol hlavne orgán. Co? Nic. Horím. Aha, vidím ťa. No, vyhodil som ti. Aha, nepotrebuješ. Idem tam též. Ty sa už bil? Nic sa není. Aha, tu byli ty diamanty? Dobre. Ne, tam ne. Na druhej strane. Aha. Štefan. No? Štefan Moravčík. Áno. Toho som presne myslel, na neho som teraz presne myslel. A ja? Ešte tu som měla irony. No dobré, v tejto jaskyni asi už nic není, takže já idem asi benchminovat. Furt myslíš, že to nic není? Ďalší diamant. No super. Kde
ty si šiel hentam. Dobre, tak ja idem tam dole a idem skúsiť pokračovať. Máme 9. Paráda. Dobre, ja idem teda branch minovať. Ideš aj ty branch minovať? Nie. Co ideš teda? Ja tu iba prechádzam tou jaskyňou. Dobrá. Jaj. Toto bude na dlho. No a však už máme 9 diamantov. Diamantov, no. Ja vím. Alebo nájdeme túto epizódu ešte do nedru sa pozrieť. Či túto epizódu už ne. Ja by som to nechal na ďalší diel, keď oni dajú tých 20 lajkov. No, a ja. Dobre, ja sa idem pozrieť ešte, či to tu niekam, keby to tu niekam pokračovalo. To vyzerá, že by to niekam mohlo pokračovať. Aha, nikam. Tak, asi v skrine budeme ťažiť diamanty a preskúmať tieto jaskyne. No a pokiaľ sa vám video páčilo, tak nezabudnite zanechať odber a like a dovidenia, priatelia.